Slečna Marplová, stále pátrate? Nemám rada nevyriešené prípady. Ste v poriadku, slečna Halidejová? Videla som ju, bola uškrtená. Kto? Ale niekto zaškrtil, videla som to. Vy mi veríte, však mi veríte. Verím, že ste videli vraždu. Pred 18 rokmi bola v tomto dome zavraždená Helen Marstonová. Pozoruhodné. Jej vrah je tu medzi nami. Slečna Marplová. V sobotu a nedeľu o 15:00 na Markíza Krimi.